Príprava na narodenie dieťaťa môže byť naozaj vzrušujúca, ale je normálne premýšľať o všetkých veľkých zmenách, ktoré prinesie tehotenstvo a nové dieťa. Kontaktujte svojho praktického lekára alebo pôrodné asistentky vo vašej miestnej nemocnici hneď, ako zistíte, že ste tehotná. Počas celého tehotenstva budete pravidelne navštevovať svoju pôrodnú asistentku, až pokým dieťa bude mať 10 až 14 dní, aby ste skontrolovali, či ste vy a vaše rastúce dieťa zdraví a pomohli vám pri príprave na pôrod a starostlivosť o novorodenca. Prvé stretnutie budete mať v 8 až 10 týždňoch. Očkovanie proti čiernemu kašľu môžete podstúpiť od 16. týždňa, aby ste ochránili svoje dieťa pred touto škaredou a nebezpečnou chorobou. Budete mať tiež 2 ultrazvukové vyšetrenia, kde môžete vidieť svoje dieťa a sledovať rast vášho dieťaťa v 11. až 14. týždni a v 18. až 21. týždni. Počas zimy vám môže byť ponúknuté aj očkovanie proti chrípke a covidu. Tieto vírusy vám môžu spôsobiť, že budete veľmi chorá, pretože váš imunitný systém je počas tehotenstva slabší. Ak sa vo všeobecnosti necítite dobre, všimnete si krvácanie alebo že pohyby vášho dieťaťa sa spomalili, zmenili alebo zastavili, môže to byť znamenie, že vaše dieťa nie je v poriadku. Okamžite kontaktujte svoju pôrodnicu. Budete diskutovať o tom, kde by ste chceli porodiť svoje dieťa so svojou pôrodnou asistentkou na začiatku tehotenstva. Môže to byť doma, v nemocnici alebo v pôrodnom centre. Ak si myslíte, že už budete rodiť, zavolajte do pôrodnice. Môžete mať so sebou pôrodného partnera. V nemocnici počas pôrodu alebo na ultrazvukové vyšetrenie nesmiete brať malé deti. Vaše dieťa bude mať kontroly, keď sa narodí, aby sa ubezpečilo, že je zdravé. Health visitor, zdravotný návštevník, vás uvidí pred narodením vášho dieťaťa a znova vo veku 10 až 14 dní. Člen zdravotníckeho tímu vás potom uvidí, keď bude mať vaše dieťa 6 až 8 týždňov, 9 až 12 mesiacov a 2 až 2,5 roka. Jedným z najlepších spôsobov, ako chrániť svoje dieťa pred chorobami, ako sú osýpky, rubeola, tetanus a meningitída, je imunizácia. Váš praktický lekár vás bude kontaktovať, aby ponúkol vášmu dieťaťu prvú injekciu vo veku 8 týždňov a potom 12 týždňov, 16 týždňov, 12 mesiacov, 3 roky a 4 mesiace. V zime bude vášmu dieťaťu ponúknutá imunizácia proti chrípke vo veku 2 až 3 rokov. Očkovanie znamená, že je menej pravdepodobné, že vážne ochorejú, ak dostanú chrípku. Viac informácií o tom, ako mať dieťa a miestnu podporu nájdete na helpforyoundbaby.org.